tomto kanáli a som tu s mojou sesternicou Laurou. Ahoj. No a dneska ideme hrať Knockout. Sú to nejakí tučniaci a ona to má veľmi rada a a v tejto hre ide o to, že musíte vyraziť niekoho. Jej sa to ale na prvé kolo streklo, tak až na druhé kolo. Už mi to ide. Spadla si, vyrazili. Nevadí. Nevadí. 10. Ľudia, keby dačo, áno, viem, že milujem túto hru, ale mne sa to vždy to prvé len sekne. Bum, ja ho vyrazím, ja som ho vyrazil skoro. Kde som ho vyrazil? To ti budem nenávidieť. 3, 2. On tam ide. Nie, pomôcť. Zabite ho. Ja som zomrel. Všetkých zabite. Nevadí, počkaj, ja idem za tebou. Ja tu jedno skáčem. Ja tu skáčem, neviem prečo, lebo tak mne sa to niekedy seká a mi to ukazuje, že ale ja nechcem, aby sa mi to toľko... Áno, yes. Kedy už prestanem skákať? To je dobré, že skáčeš. To je nevýhoda. To je výhoda práve, že? Ona skáče, chápete? A už neskáčem. Ne, mne sa nedá vyrážať ešte. Nie. Ja som ten najväčší. Jaj, kúkt. Počkaj, mi sa dá ešte vyraziť. Ste kúkt. Ty si táto. A, kto ide na teba? Kto ide na teba, no? Vy ste ma A ty spadla, spadla si. Vyrazil. Nevadí. Tak to sa nedá proti tým veľkým, viete. Niekedy. Dá sa to. Ako dá Ale sa je to zlý mod, ja nemám rád tieto mody inač. Aha, ja som spadnem proste. Nezaujíma ma to. No. Vyhrali. No mňa nebaví toto, kto to stále dáva. Ja neviem. Ja si idem kúpiť nejaké vajíčka. Oni to zrušili. Nie. Ja si idem kúpiť nejaké vajíčka. Mám 1300, čiže ja si môžem kúpiť za chvíľku toto, ice creamek, ale teraz ešte nie. Ty si ten fialový. Ja som tento. A ideme proti veľkému. A mne to vždy musí dať k tomu veľkému. Ja neviem prečo. Ani ja. Čo dala? A ty tu máš mať power. No takže, my sme vyhrali hneď na prvé kolo. Ja sa to idem preskákať, poď. Daj si go AFK, že teraz jedno kolo nebudeme hrať a ja to chcem skúsiť preskákať. Na AFK. Ako ono sa to nedá, lebo totiž... Dá sa to preskákať, ja som to asi raz preskákal, ale na jednom účte, ktorý, ak budete veľmi chcieť, napíšte do komentárov, tak vám dám sem. Tento žltý sa už nedá vyskočiť. Dá. Počkaj. Ja preto neustále pádaš. Jaj. Dá to, 100%. Ja to mám to. Ale tento žltý už nedáš. Dám. Ak si videli moje minulé video, tak ja to dám. Počkaj, choď. A ja sa chcem odraziť. Jasné. Snívaj ďalej. Ja som to niekedy už dal. Neviem, či ja som o tom robil short, ale z nejakého dôvodu mi to tak trošku sestra vymazala. Aha, som tam. Čo? A som aj na zelenom, Čo? Ne. Ja neviem, ako sa mi to podarilo. Bože, ľudia, to je také smutné. Ak to urobím... Tak ľudia, ja idem hrať to zase s tými tučniakmi, alebo vidíte. No, a ja idem. Počkajte, ne. Ja som tu. Prosím. Hej, ja to vidím, ja to idem vybiť. Nie. To si ty, ten veľký. Áno. Choď na ňo. A ty si kam išla, bože? Aha. Aha, ja som ťa videl.
Ja som spadol. Ja som bol... Jak sa Ty si sama, posúvam? ty si sa... Aha, tu môžeš dať iné C. A tu... Tak ale zamier si tam, kam chceš ísť, no do ňoho. A Jasné. teraz? Ja to mohla si zdať plnú silinku. Ja som prehral. Nie som tam sama. Skoro. Ľudia, ono sa to tu trošku badlo. Nechápem. OK, už to mám. Aha, už si... Už si... Nie, on ma odrazil, ja som si dala plnú silu. Škoda. Ľudia, vždy keď si dáte plnú silu, tak je možno, že Za- ten veľký... Ľudia, dneska... Aha, otvoríme si toto super vajce. Je ešte nemôžeš otvárať, ty máš maličko, no. Come on, nevadí. Škoda. Chcel som lepšie. Ja som farebný, a ty si kde? Joj. Kde je ten veľký? Ja ťa vidím. Teraz nehráme na veľkého. Ne, všetci sa Bum. zúčili proti nemu. Ja som ťa videl, ja som hneď bol tam. Ja nie som v tom ani My trošku. sme ťa zhodili. Ja som v tom strašne zlý, mne sa to seklo. No, tak budete vidieť takýto pohľad. Neviem, prečo sa mi to seklo. Nič nefunguje. Bože, my sme tu len Mne traja. sa to buglo, počkaj, Lauri. Mne sa celý mobil bugol, no. Nevadí. No tak toto bolo všetko z tohto videa, keďže sa mi to buglo a dajte like, odber a vidíme sa na budúce. Ahojte. Ahoj.